Milosť nášho Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. I s duchom tvojím. Milovaní bratia a sestry, vraveli, že bude škaredé počasie, ako krásne prší. Sú to tie Božie milosti, ktoré padajú aj z neba. Dažďa bolo treba. Dovolte mi, drahí bratia a sestry, aby som medzi nami na prvom mieste privítal dôstojného pána, monsignora Imricha Tóta, ktorý je rektorom slovenskej katolíckej misie v Paríži, vo Francúzsku. Má na starosti Slovákov v zahraničí, vo francúzskej zeme. A som veľmi rád, že prišiel medzi nás ten, ktorý to má aj v mene, že je Slovák, lebo Tóth to je Slovák po maďarsky, hej, tak to je... Takže sa veľmi teším, že dnes, keď 30. krát oslavujeme svätého Gorazda, nášho nebeského patróna, prišiel práve on do našej farnosti. Vítam aj ostatných hostí. Pán Jozef Rydlo, ktorý je historik, ktorého možno niektorí poznáte, ja som sa s ním ešte osobne nestretol dnes prvýkrát, tak sa teším, že napriek svojim ťažkostiam prišiel medzi nás. Ale tu v Kováčove sa liečia nohy, tu sa liečia ruky, takže je to úžasné miesto. Vítam aj pána, ktorý je 5-násobným majstrom sveta, ten, ktorý získal 5-krát zlatú medailu ako paralympionik, ale meno som zabudol. Doplň, prosím ťa. Janko Riapoš. Hej, vy ho tu dobre poznáte, je tu veľmi dobre známy. Ja som sa s ním ešte osobne tak nemal možnosť viacej rozprávať, takže dnes pri obede sa teším, že tento čas bude. Samozrejme, vítam všetkých ostatných, ktorí prišli, aj pamätníci nášho dôstojného pána, monsignora Juliusa Gašparíka, ktorému dnes odhaľujeme pamätnú tabuľu. Teším sa, že sme sa tu mohli takto stretnúť, napriek tomu, že to počasie nám trošku pokazilo sa, ale myslím si, že oveľa viac je dôležité to, aby sme oslávili Boha a napriek tomu ťažšiemu počasiu vytvoríme dobré spoločenstvo. Myslím, že už dážď pomaly ustupuje. Hádam sa trošku aspoň urobiť dobrý vzduch. Tak nech nás Pán naozaj posilňuje a požehnáva. Teším sa, že ste prijali naše pozvanie a že ste prišli dnes medzi nás. Všetkých srdečne vítam. Tak v prvom rade ďakujem pánu farárovi, že ma pozval na túto vašu veľkú slávnosť. A ako pokračovateľ, 5. nástupca vášho rodáka, monsignora Gašparíka, som rád, že môžem práve tu v jeho rodnej obci sláviť svätú omšu. Chcem ju obetovať za neho, za všetkých mojich predchodcov, za všetkých kňazov, ktorí slúžili a slúžia pre krajinov v zahraničí, nielen vo Francúzsku, ale aj inde. Ale takisto aj túto svätú omšu chcem obetovať za vás, všetkých tu prítomných, za vašich najbližších. A je to naozaj také požehnané miesto, keď sa ľudia tu prichádzajú, hľadajú zdravie, liečia sa, aby sa uzdravili, tak my prichádzame tu k Pánovu oltáru, aby sme uzdravili svoju dušu, aby sme posilnili svoj duchovný život v zdravom tele, zdravý duch, aby Pán zahrňal nás i našich blízkych svojimi milosťami, lebo tie si nemôžeme kúpiť v obchode ako čokoládu, pomaranč a niečo iné. Milosti, ktoré nám dáva Boh, si môžeme iba vyprosiť. Boh je nekonečne dobrý, všetkých nás nekonečne miluje a všetko, čo bráni tejto láske Božej, ktorá chce preniknúť naše srdcia, teraz v úvode oľutujme. Drahí bratia a sestry, vzácni hostia, milý pán farár, milí priatelia, Jozef, Janko, Renata. Zo životopisu svätého Metoda sa dozvedáme, že si vybral ako svojho nástupcu svätého Gorazda, ktorý je patrónom aj vašej farnosti. Vybral si ho ako syna tejto zeme, ako najlepšieho zo svojich učeníkov. Doslova o ňom povedal, že je najmúdrejší v písmach a mužom pravej viery. Konec citátu.
Z histórie vieme, že po smrti svätého Metoda jeho žiaci boli z Veľkej Moravy vyhnaní franskými kňazmi a museli odísť do exilu do okolitých štátov, kde ďalej šírili cyrilometodské dedičstvo. Právom môžeme povedať, že svätý Gorazd patril medzi našich prvých vyhnancov, ktorí museli odísť do exilu. V slovenských národných dejinách sa to ešte veľakrát zopakovalo, že naši veľkí synovia či dcéry slovenského národa museli utekať do exilu pred politickým prenasledovaním. Nejdem tu teraz robiť prednášku o dejinách Slovenska, na to ani nie som odborník, na to je pán doktor Ridlo, ale pripomeniem aspoň tie najväčšie vlny emigrácie v 20. storočí. Keď prišla svetová hospodárska kríza po roku 1933, naši dedovia odchádzali za prácou do Ameriky, aby aspoň takto mohli podporiť svoje rodiny a nazývame to aj chlebová emigrácia. Po roku 1948 prišli k moci komunisti a nasledovala politická emigrácia. Podobne tomu bolo aj po roku 1968 po vpáde vojsk Varšavskej zmluvy. Po roku 1989 tiež veľa mladých ľudí odišlo do sveta, ale už to nie je emigrácia v pravom slova zmysle. Jedným z tých, ktorí po nástupe komunistickej totality utiekli do exilu, bol aj váš rodák Julius Gašparík, katolícky kňaz, pápežský prelát, významný hudobný skladateľ, misionár, zakladateľ Slovenskej katolíckej misie vo Francúzsku a organizátor duchovného a národného života krajanov. Mal to šťastie, že sa mu útek do slobodného sveta podaril. Viete, ako dopadol blahoslavený Titus a ďalších 22 utečencov, ktorí boli chytení, mučení a na dlhé roky väznení. Juliusovi Gašparíkovi sa podarilo újsť vďaka Františkovi Revesovi, ktorý zachránil vyše 100 ľudí a z toho vyše 80 kňazských a reholných povolaní. Práve kňaz František Reves sa od roku 1959 stal blízkym spolupracovníkom vášho rodáka Juliusa Gašparíka a spolu sa pastoračne starali o slovenských krajanov vo Francúzsku. Gašparík bol rektorom misie od roku 1953 a František Reves bol farárom misie pre Paríž a okolie. A takto spolu ťahali až do Gašparíkovej smrti. Drahí bratia a sestry, vidíte ten súvis medzi patrónom vašej farnosti svätým Gorazdom a vašim rodákom, medzi svätým Gorazdom a monsignorom Gašparíkom? Obaja ušli do exilu a obaja boli nositeľmi cyrilometodského dedičstva. Monsignor Gašparík sa zaslúžil o to, že Slovenská katolícka misia vo Francúzsku je zasvetená práve svätému Cyrilovi a Metodovi. Tieto slovenské katolícke misie v Európe, ale aj v zámori, vznikali najviac po druhej svetovej vojne. Ich cieľom bola pastoračná starostlivosť o krajanov v exile, aby si uchovali svoju národnú a kresťanskú identitu. Častokrát boli jediným miestom, kde sa krajania v exíle mohli stretávať, lebo väčšina z nich sa do domov vrátiť nemohla. Krajania sa na misii vo Francúzsku stretávali a dodnes stretávajú, hlavne na pravidelných bohoslúžbách, po ktorých nasleduje obed a posedenie, ktoré neraz trvajú aj pol dňa. Vážte si, drahí farníci z Kováčovej, že máte kostol 5-10 minút od domu, lebo krajania vo Francúzsku vtedy aj dnes na slovenskú svätú omšu cestovali aj hodinu a pol.
Pre vašu takú len zaujímavosť, v jednom článku Gašparík chválil tých, ktorí na bicykli išli na svätú omšu aj vyše 50 kilometrov na bicykli. Ja sa tak žartovne hovorím, že to boli takí predchodcovia Petra Sagana. Aká to bola obeta? Aj 50 kilometrov na bicykli. A píše o nich ďalej, a oni boli vždy prví, ktorí prišli pred omšou, niekedy aj hodinu. Aká to bola obeta. Vážte si, že máte tu kostol 50 minút. Ale neboli to len sväté omše a posedenia. Gašparík spolu s ďalšími misionármi organizovali pre krajanov púte do Lourdes, do Lizie, Ríma, Svätej Zeme. Krajanov združovali aj pri rôznych jubilách a významných udalostiach. Gašparík bol zástupcom na svetových eucharistických kongresoch prenasledovanej cirkvi v Königsteine v Nemecku a začal vydávať misijný časopis Život Lavy, ktorý vychádza dodnes a je najstarším misijným časopisom v západnej Európe. Potom vám ho v prezentácii ukážem aj ďalšie iné veci. Okrem mnohých ďalších talentov bol Gašparík významný hudobný skladateľ a organista. Po emigrácii študoval v rokoch 1950 až 1953 na známom Pontificio Instituto di Musica Sacra v Ríme. Zároveň bol organistom v chráme svätého Ľudovita v Ríme. Je to kostol a všetky kostoly svätého Ľudovita, ktorí majú Francúzi mimo územia Francúzska, sú zasvetené svätému Ľudovitovi. Dokonca pamätám si, že keď som bol po revolúcii v Moskve, tak oproti centrále KGB bol kostol svätého Ľudovíta a bol to jediný katolícky kostol, ktorý bol počas komunizmu otvorený a chodili tam predovšetkým diplomati, ale aj tí najodvážnejší niektorí kresťania. Mám z toho kostola aj veľmi peknú milú spomienku, ale to potom inokedy. Ale tie kostoly, to som chcel povedať, že kostoly svätého Ľudovíta francúzske, mimo územia Francúzska, vždycky nesú meno tohto patróna, jediného kráľa, ktorý bol svätý a je svätý. Za veľký hudobný a duchovný zdroj inšpirácie pokladal gregoriánsky chorál. Vďaka tejto formácii skomponoval viacero hudobných diel, napríklad Glagolskú omšu, omšu k svätému Cyrilovi a Metodovi, omšu blahoslavenstiev či jednohlasnú omšu pre slovenský ľud. Jeho glagolská omša v staroslovenčine zaznela viackrát nielen v Paríži, ale aj v Ríme či vo viacerých slovenských farnostiach v USA. Ako je známe, cyrilometodskú úctu šíril nielen slovom, ale aj hudbou a spevom. Jeho všestrannú pastoračnú zanietenosť ocenil Pavol VI, keď ho v roku 1968 menoval za monsignora a neskôr Ján Pavol II, ktorý ho v roku 1987 vymenoval za pápežského preláta. Keďže EŠTB označila, pre tých mladých, ktorí nevedia, že to bola štátna bezpečnosť komunistická, keďže EŠTB označila Gašparíka za agenta francúzskej rozviedky len preto, že pomáhal krajanom v exíle, čo sa v tom čase považovalo za zločin a nepriateľstvo voči socialistickému režimu, na Slovensko sa nemohol vrátiť. A preto aj ste ho nemali možnosť poznať, tak ako mali možnosť po revolúcii, možnosť poznať rodáci zo Šúroviec, odkiaľ pochádzal František Reves. Preto sa nikdy na Slovensku nevrátil. Nedožil sa ani pádu železnej opony. Pred smrťou bol dlhší čas chorý a prijala ho jeho sestra Helenka v Štrasburgu, ktorú som veľmi dobre poznal, viackrát som ju navštívil, a ktorá sa okrem svojich 4 detí vzorne starala aj o svojho brata Juliusa až do jeho smrti 15. marca 1989. Pochoval ho jeho dlhoročný priateľ, vtedajší biskup pre Slovákov v zahraničí, monsignor Dominik Hrušovský. Niektorí historici mylne uvádzajú, že zomrel v Paríži, ale faktom je, že zomrel v Štrasburgu a bol som aj na jeho hrobe.
Takže nie v Paríži zomrel, ale v Štrasburgu. Drahí krajania z Kováčovej a hostia, ktorí sú tu na liečení alebo prišli navštíviť svojich blízkych, mnohí ste o Juliusovi Gašparíkovi zrejme počuli teraz prvýkrát. Ubezpečujem vás, že môžete byť na neho právom hrdí, tak ako bol svätý Gorazd, múdry v písmach a pevný vo viere, právom tento prívlastok môžeme dať aj vášmu rodákovi, monsignorovi Juliusovi Gašparíkovi. Ide o významnú osobnosť slovenského exilu, ktorej touto slávnosťou a pamätnou tabuľou začíname splácať dlh za všetko, čo pre krajanov a Slovensko urobil. Nesmieme dopustiť, aby sa takéto osobnosti vytrácali z našej historickej pamäti, a zvlášť vy, rodáci. Nie je to kvôli nostalgii, ale kvôli inšpirácii a dobrému príkladu. Nie kvôli nostalgii, ale kvôli inšpirácii a dobrému príkladu. Takéto osobnosti nás majú motivovať k tomu, aby sme aj v nepriaznivých podmienkach vedeli vždy hľadať, ako a čo dobré môžeme urobiť. Drahí bratia a sestry, žijeme jubilejný rok, preto buďme aj my nielen pútnikmi nádeje, ale aj šíriteľmi dobra, krásy, láskavosti, dobroprajnosti a vďačnosti za všetko, čo nám Boh dáva. Nech je pozdrávené meno Pánovo. Amen. Dôstojný otec Monsignor Todt, chcem sa vám za všetkých farníkov poďakovať, že ste medzi nás prišli, zavítali a priblížili nám život nášho rodáka Juliusa Gašparika. Pre nás všetkých to bolo veľmi obohacujúce. Mnohí z nás ani nevedeli, že sa takáto významná osobnosť narodila tu medzi nami. Prajeme vám veľa zdravia a sily. Nech vám Pán Boh odplatí vašu námahu a službu požehnaním a radosťou. Pán Boh zaplať. Všetkých srdečne pozývam, aby ostali aj na tú prezentáciu po posviacke k tabule. Ja som ju pripravil na základe všetkých archívnych dokumentov, čo som našiel na misii, a pán doktor Rydlo poznal osobne, boli priatelia s vašim rodákom, monsignorom Gašparíkom, tak on vám to povie z tých osobných stretnutí, také svedectvo, takže srdečne vás pozývam všetkých ešte na tú prezentáciu. Modlíme sa. Nech Boh požehná túto pamätnú tabuľu a zveľaďuje a upevňuje našu nábožnosť, aby sme kráčali v tomto živote bez úhony a šťastlivo dosiahli večný život skrze Krista, nášho Pána. Pán s vami I s duchom tvojím. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom. Bohu ďaká. Bože, čo zráčil slovenský
tam máte, hej, že sa narodil 24. mája 1915, teraz je 110. výročie od jeho smrti. Od narodenia, ja zomrel 15. marca 89 v Štrasburgu. Ešte predtým, než odišiel do emigrácie, tak bol kaplanom Veľké Pole, Brezno, Žarnovica, Banskej Bystrici. Tu môžete, niektorí, aby ste možno počuli, tu z Túrovej pochádzal rodák Pater Futák, ktorý bol poslaný biskupom na blahovná štúdia do Štrasburgu a tam bol aj vysvetený. A keďže to pochádzalo tu blízko z Túrovej, sa poznali dobre aj s Gašparíkom, tak vľavo je Jan Futák, vedľa Gašparík. A tento po vysviacke, Jan Futák, potom aj do roku 1940 sa venoval krajanom vo Francúzsku a potom sa vrátil naspäť. Neskôr po vojne bol, lebo popri teológii v Štrasburgu študoval aj botaniku a on, tí, ktorí sa zaujímate trošku o prírodu, tak by ste mohli vedieť a si zapamätať, že vlastne on bol aj je pokladaný za otca slovenskej botaniky vedeckej, lebo biskup mu dal dispens, slúžil sväté omše súkromne, ale pracoval v Slovenskej akadémii vied ako vedec, ako botanik. Tu sú niektoré ukážky, hej, s Gašparíkom, Janom Futákom a s mládežou na pastorácii. Dramatický útek za hranice 31. augusta 50. To bola prvá výprava. Pomohol mu k tomu František Reves, ktorý je vpravo a tam vidíte aj knihu, ktorá o ňom vyšla, ktorú som zostavil a tam o tejto knihe nebudem teraz rozprávať, lebo dnes hovoríme o Gašparíkovi predovšetkým, tak o tejto knihe pán kardinál Tomko povedal, že keby Američania mali takýto príbeh, tak urobia z toho 2 celovečerné filmy, lebo je to mimoriadne napínavý a dramatický príbeh, ale bohužiaľ pravdivý. Tu utečenci za hranicami vo Francúzsku, ľavo Gašparík, dole František Reves, pri návšteve biskupa Hnilicu medzi krajánmi a jezuita Jozef Kováč, ktorý tam pôsobil až do roku 2000. Slovenská katolická misia vznikla na Sviatok 7 bolestnej Panny Márie v 53. roku a keďže predtým existovala Československá misia. Slovenské misie začali vznikať na základe apoštolskej exhortácie Exul Familia Nazaretána a keďže táto exhortácia bola reakciou na geopolitické zmeny, ktoré nastali po druhej svetovej vojne, tak misie začali vznikať nie na základe národných štátov, ale na základe národov jednotlivých. Tak napríklad vznikla samostatná česká a samostatná slovenská misia, alebo v bývalej Juhoslávii Slovinci mali misiu, Chorváti a dodnes a tak ďalej, takže takto. Ale od českého misionára, ktorý tam bol, páter Pavelka, nedostal ani jednu adresu na Slovákov, ten bol veľmi silno proti vzniku samostatnej misie, tak s požehnaním vtedajšieho biskupa Rupa sa vydali kňazi, dobrovoľníci po celom Francúzsku a tak nazbierali okolo 25 až 30 tisíc adries a na jednotlivé rodiny, ktoré boli po celom Francúzsku roztratené. Tu medzi krajami. To len také ukážky, ktoré som našiel. Mnohé tie fotografie sú aj veľmi nekvalitné, lebo Gašparikov archív sa stratil. Tak ako sa to veľmi často stáva v zahraničí, keď kňaz zomre, keď tam nie sú nejakí blízky popri ňom, navyše nezomrel v Paríži, ale zomrel v Štrasburgu, tak mnoho vecí po smrti bohužiaľ sa vyhádzajú do kontajnera, lebo domácich to nezaujíma. Bohužiaľ. Takže aj tieto fotografie sú veľmi nekvalitné, ale sú mnohé z archívov alebo z novín Hlasy z Ríma, ktoré vychádzali.
a tam prispievali tiež mnohí zástupcovia misií. Tu takisto zase iná ukážka Gašparík, tam, kde je šípka, tam je Gašparík medzi krajanmi. Tu je list potvrdzujúci Gašparíka vo funkcie Missionarum cum cura animarum pre Slovákov v Gálii z 59. roku, tam je to aj počiarknuté. Primície v 53. roku sa slávili pre dvoch Salesiánov, Jana Halu a Hrdého v kaplnke svätej Kataríny Labure. Dal som tam aj hore tú medailu, ktorú mnohí poznáte, tú zázračnú medailu, ktorí ste tam boli, alebo ktorí ešte sa len chystáte, tak boli práve v tejto kaplnke týchto dvoch kňazov. Bolo to v tých pohnutých časov a ešte aj misia nemala svoje stále miesto, sa stále presúvala na iné miesto. V 55. roku sa misie boli zasvetené svätému Cyrilovi Metodovi a Svätý Otec posvetil aj zástavu, tu čo vidíte vľavo, a požehnal celú túto misiu, aj zasvetenie misie. Kňazi vo Francúzsku zľava Jozef Strečanský pôsobil v Belgicku a v severe Francúzska, Dominik Hrušovský bol farárom v 60. rokoch, Gašparík, Rudolf Ilenčík bol v Montpellier, na juhu Francúzska Jozef Kováč v Paríži a František Reves. Takisto list Juliusa Gašparíka, ktorom žiada pre kaplánov Revesa a Kováča predĺženie povolenia ku pastorácii. Totiž aj tí kňazi, ktorí tam prišli, tak boli stále vyslaní na istý čas. A o Revesovi sa takisto obávali, sa nevedeli, lebo tí kňazi boli prenasledovaní. Ako som spomenul, že EŠTB viedlo Gašparíka ako agenta francúzskej rozviedky, tak aj Revesa špehovali a tí najlepší agenti boli nasadení aj na tých kňazov, práve okolo ktorých sa tí krajania v emigrácii stretávali. A oni veľmi, veľmi zaujímavé veci sa tam podozvedal, že aké obrovské sumy vynakladali na to eštebáci, aby ich podchytili a že by priviedli prípadne ku spolupráci, aby získali čo najviac kontaktov cez nich a podobne. Chvála Bohu sa im to nepodarilo, ale tam je vidno, aké úsilie vynakladali aj prostriedky, aby misie zničili. A bohužiaľ v dnešnej dobe je situácia opačná a nikto ich nechce ničiť, ale skôr taký nezáujem o tie misie a pritom sú to mnohokrát vaše deti a vnúčatá, ktoré idú do zahraničia, ktoré tam žijú a ktoré prichádzajú na misiu a aby sa nielen s krajinami mohli stretnúť, ale veľakrát práve v tej núdzi SOS, keď niečo potrebujú, tak vtedy nájdú cestu aj na misiu a taký to bol jeho podpis, mal veľmi krásny podpis Gašparík. A púte Slovákov, napríklad tam do Lourdes, dole do Lízie, tam bola taká popiska, taká pekná poznámka, že všetkých, ktorí tam domácich udivili krásne kroje, ktoré Slováci mali. Toto bola zase púť Slovákov do Ríma s kardinálom Confalonierim, ktorý bol veľký milovník Slovákov. Kongresy prenasledovanej cirkvi, Kirche in Not, napríklad také rôzne fotografie som povyberal. Významné osobnosti, ktoré navštívili misiu. Pavel Hnilica bol veľakrát na misii, to je jedna z tých fotografií Reves, Hnilica, Gašparík, Kováč. Potom je tam kardinál Tomko, takisto bol viackrát s rôznym poslaním. Biskup Rúb, on povedal v jednej kázni pri pastoračnej vizitácii našej misie v 60. roku, že len tak budeme opravdivo milovať svoju novú vlast, keď nezapredáme svoj pôvod ani svoju vieru. Doslova toto povedal francúzsky biskup našim krajanom. A to je pravda, hej. Tu boli rôzne oslavy, jubilei, rôzne Gašparíka, tam je vedľa neho Dominik Hrušovský. Tu je zase strieborné kňazské, to, čo som spomínal, rôzne oslavy, hej, tak tam sú, vpredu je František Reves, vedľa neho zase misionár z Anglicka, Jozef Bábik, veľkí priatelia. A tá pani, čo je v tom kroji s tým čepcom, či ako, v
tou partou. To len takú perličku vám poviem. Dnes tá pani má 81 rokov. Dostala kroj od svojej mamy, keď mala 15 rokov a pri všetkých slávnostiach až doteraz má 81 rokov. Stále sa oblečie do toho kroju na veľkú slávnosť, keď majú Slováci a takto reprezentuje aj. Je to veľmi pekné a úplne tam vpravo sedí monsignor Gašparík. Tu je zase menovanie Gašparíka za monsignora v 68. roku spolu s kňazmi. Zase vtedy v 68. prvýkrát pustili aj jeho mamu, tam vedľa neho je mama uprostred Gašparíkova. Tam vidíte misionárov Bábika, Vavaroviča, biskupa Hnilicu, jeho mamu Gašparíka, Nahálku, Piusa Krivého a Hrušovského, tu spolu s mamou. Gašparík, keď sobášil toho synovca svojej sestry Helenky v Štrásburgu, medzi krajami v Paríži, takisto tam máte rôzne slávnosti. Len tak, aby ste videli, že naozaj vždycky to bolo také pri nejakej príležitosti a keď je oblečený v ornáte, vždycky tie fotografie vznikali po svätej omši. Takisto exiloví kňazi. Bolo to kňazi misionári v Európe sa stretávali tak, že jedno stretnutie v roku väčšinou na jeseň bolo priamo v Ríme, nieraz spojené aj s audienciou u svätého Otca v ústave svätého Cyrila Metoda, kde mali také pracovné porady a potom vždy na jar niekedy na inej misii. Tak tu vidíte takisto jedno také stretnutie aj s biskupom Grudkom, ktorý bol veľký aj mecén výstavby Ústavu Cyrila Metoda, ale aj veľký podporovateľ, všestranný podporovateľ duchovných aktivít slovenských misionárov. Tu je zase z tej porady slovenských misionárov v exíle za radom všetkých poznám, ale to je zbytočne mena. Tu sú misionári, hej, z Nemecka, Švajčiarska, Francúzska, rôznych štátov. Tam je Gašparík, takisto na jednom z tých stretnutí. A tu je audiencia u svätého Otca Jana Pavla II., ktorý ich prijal, povzbudil. To boli pravidelné tieto stretnutia. Tak na perličku, práve na dnešný deň svätého Gorazda, vpravo úplne hore je Gorazd Zvonický. Umeleckým menom, veľký básnik vlastným menom Andrej Šándor. Práve v dnešný deň odhaľujú ulicu Andreja Šándora v jeho rodnej obci, ktorá je už dneska súčasťou Michaloviec. A on, to umelecké meno Gorazd Zvonický, mal zaujímavé, že práve na sviatok svätého Gorazda, dnes je 30 rokov od jeho smrti. Veľký, nedocenený slovenský básnik. Tu je zase, keď som spomínal, že prvé číslo sa zachovalo. Misia vznikla v 53. roku, ale on posielal obežné listy pre krajinov, ale pravidelne potom začal vydávať. Prvé zachované číslo je z roku 56, ktoré sa zachovalo a takto vyzerá dnešné číslo v dnešnej podobe vpravo. To je teraz, ktoré vyšlo pred 2 týždňami necelými. Som spomínal, že aj organistom v chráme svätého Ľudovita francúzskom v Ríme, študoval muziku v Ríme a ten kancionál, ktorý tam vidíte ešte podlepený páskou, ten sa mi zachoval na misii, mám ho ako takú kvázi, ako takú spomienku, alebo tak kvázi relikviu po Gašparíkovi, bol to veľký hudobník. Tu sú tie ukážky, mám tu aj niektoré tie knihy, ktoré on vydal, aj v tlačenej podobe mám niektoré, ktoré sa zachovali. Tú svätú omšu glagolskú šíril, jak som hovoril, nielen v Paríži, ale aj keď bol v Spojených štátoch, vo viacerých farnostiach, tie zbory, ktoré boli pri farnostiach, tak ich počas 3 mesiacov, keď tam bol, tak ich učil práve túto glagolskú omšu. To bolo zase, takto vyzerá kostol, v ktorom máme sväté omše dnes, v dnešnej dobe, kostol svätej Márie Magdalény a to bolo pri 60. výročí založenia misie a spieval ho zbor z Katolíckej univerzity z Ružomberka a tu je knížka 60 rokov Slovenskej katolíckej misie vo Francúzsku. To len tak na ukážku, tak to je z tohto, potom bol ešte koncert.
Zväzky EŠTB, to, čo som aj spomínal, sa zachovali. Gašparík bol ako vedený pod menom, krycím menom Brat, tak ho označovali. A bol vedený eštebákmi ako agent francúzskej rozviedky. Jeho trestná činnosť spočívala v tom, že pomáhal našim krajanom a tí, čo odišli do zahraničia, to bol ťažký zločin a to bolo veľmi čosi zlé, považovali ich za separatistov. Keď sa vrátime ešte k tomu Pátrovi Pavelkovi, prečo nedostal ani jednu adresu Gašparík o Slovákov vo Francúzsku, on bol veľmi ostro proti. Nebudem tu celú tú históriu rozprávať, bolo to dosť také nepekné, intrigoval, nálepkovali, že sú tu separatisti, nacionalisti, klerofašisti a neviem čo všetko možné. A došlo to až do takej miery, že biskup, ktorý mal na starosti cudzinecké misie, mu napísal tak elegantne veľmi, ak vám tak strašne záleží na pastorácii krajanov, nemôžete pre nich nič lepšie urobiť, ako keď definitívne opustíte nielen Paríž, ale aj Francúzsko. Tak elegantne ho poslal, lebo tak intrigoval proti slovenským kňazom. Samozrejme, že hierarchia paríska mala informácie z Ríma, tak vedeli, že s kým majú dočinenia, aj sa poznali osobne. Tak nakoniec Pátra Pavelku z Francúzska vykopli, odišiel on do Švajčiarska, lebo tiež sa nemohol vrátiť do Československa. A tým paradoxom bolo to, že nakoniec ho nemal kto pochovať, ale pochoval ho slovenský kňaz, ktorého nazýval, že separatista. Hej. Tak aj takéto veci boli v histórii, ale čo som sa dočítal, všetko možné. Naši kňazi, a robím to a snažím sa aj ja dnes toto robiť, nikdy sa nepýtam na nikoho, keď príde nejaký človek od nás, že ako mu môžem pomôcť, či má rodný list, či je katolík, alebo evanjelik, alebo ateista, alebo nepýtam sa, ale je tu človek, ktorému treba pomôcť, ktorý tu práve kvôli tomu prišiel za kňazom a snažím sa, ako sa dá, ako v rámci možností, aké sú, tak snažím sa pomôcť, tak to robili aj moji predchodcovia a s Božou pomocou sa darí nie vždy každému a rovnako, ale takto sú tie ukážky z tohto. Hej. Takto odišiel poslednú správu o ňom, v Hlasu z Ríma napísal D.H. Dominik Hrušovský a taká perokresba tam je a napísal o ňom článok a hovorí, že bol to rozvážny poradca, dobrý priateľ, vzácny kňaz, mimoriadne nadanie, teologické, všeobecné a hudobné vzdelanie, všestranná osobnosť. Takto sa o ňom vyjadril arcibiskup Dominik Hrušovský, ktorý mal na starosti pastoráciu Slovákov v zahraničí a nakoniec skončil ako nuncius v Bielorusku. Asi toľko v krátkosti. Teraz by som odozdal slovo pamätníkovi, ktorý ho poznal osobne, pánu doktorovi Rydlovi. Ďakujem za vašu pozornosť. Dve spomienky. Jedna autentická, jedna vyčítaná. Dnes svätá omša v Kováčovej skončila slovenskou hymnou pre chrám Bože, čo zráčila. Málo kto vie, že každá svätá omša, ktorú slúžieval Julius Gašparík, končievala piesňou Bože, čo zráčila. Jediný rozdiel medzi piesňou, ktorú ste spievali dnes a ktorá sa spievala na svätých omšiach Juliusa Gašparíka, bolo to, že slova piesne Bože, čo zráčilo, boli vymenené, boli to slova básnika Ľuda Bešeňovského, ktorý žil a zomrel v Kanade. Druhá spomienka, vyčítaná. V roku 1963 si celý kresťanský svet pripomínal 1000. výročie príchodu svätých Cyrila Metoda ku starým Slovákom na Veľkú Moravu. Bolo to v čase, keď sa v Ríme konal druhý vatikánsky koncil, na ktorom sa zišli biskupy z celého sveta a o Slovákoch svet nechýroval, že existujú. Vtedy
na podnet americko-slovenského biskupa Andreja Grudku, člena Slovenského ústavu, na študovaní svetoznámeho zboru Sixtinskej kaplnky odznela v Svetopeterskej bazilike glagolská sveta omša, misa glagolitika. Vypočuli si ju tisícky prítomných koncilových otcov, veriacich i novinárov, vysielali ju Vatikánsky rozhlas. Mnohí sa vtedy pýtali, kto je autorom tohto skvostu liturgickej hudby. Dostali odpoveď slovenský kňaz Julius Gašparík z Kováčovej zo Slovenska. Odkiaľ? Zo Slovenska z Kováčovej. A Slovensko sa stalo slávnym vďaka slovenskému kňazovi Juliusovi Gašparíkovi, rodákovi z Kováčovej. Banskobystrická diecéza dala Slovensku mnoho veľkých i menších osobností. Najznámejšou z nich je biskup Štefan Mojzes so superintendentom Karolom Puzmánim, spoluzakladateľ Matice slovenskej. Dnes si v Kováčovej pripamätúvame Juliusa Gašparíka, jedinečného kňaza katolíckej cirkvi, eminentného, no dnes zabudnutého člena slovenského národa, muža pevnej viery, milovníka pravdy, práva a spravodlivosti, ktorý spolu vytváral naše dejiny vtedy, keď Slovensko bolo krajinou slz a hrobového zmieru, krajinou obkolesenou svorkou drábov, psov a financov, ako to napísal v jednej svojej básni slovenský žiaľ, národný bard zo Záhoria, básnik Andrej Žarnov. Julius Gašparík, kaplán vo Veľkom Poli. Julius Gašparík, kaplán v Brezne, kde vedie spevokol Združenia slovenskej mládeže. Julius Gašparík, kaplán v Žarnovici, kde vedie spevokol Matice slovenskej. Julius Gašparík, profesor cirkevného spevu vo Veľkom semináriu v Banskej Bystrici. Julius Gašparík, notár cirkevného súdneho tribunálu Banskobystrickej diecézy. Julius Gašparík, daj mi trošku. Julius Gašparík, triedny nepriateľ, Julius Gašparík, vydedenec, Julius Gašparík, utečenec, Julius Gašparík, beženec v Ríme, Julius Gašparík, prvý slovenský absolvent Pápežského inštitútu posvetnej hudby, Julius Gašparík, beženec v Paríži, Julius Gašparík, zakladateľ Slovenskej katolíckej misie vo Francúzsku, Julius Gašparík, člen Spolku slovenských spisovateľov umelcov v zahraničí so sídlom v Klebelande, Julius Gašparík, člen Spolku slovenských spisovateľov umelcov, Julius Gašparík, jeden z prvých členov Slovenského ústavu, ustanovizne slovenských kultúrnych, najmä vedeckých pracovníkov v zahraničí so sídlom v Ríme. Julius Gašparík, jeden z prvých členov ústredia slovenských katolických intelektuálov, pokračovateľa ústredia slovenského katolického študentstva, člena Medzinárodnej organizácie katolických vzdelancov Pax Romana. Julius Gašparík, zakladateľ časopisu Život la vie,
tlačový orgán Slovenskej katolíckej misie vo Francúzsku. Julius Gašparík, muž, ktorému slovenský národ ďačí za to, že sa dodnes v slovenských kostoloch modlíme a spievame po slovensky. Julius Gašparík, hlas umlčovaného slovenského národa, udržovateľ pahreby jeho ašpirácií, aby žil slobodne a samostatne. Julius Gašparík, kňaz, pedagóg, kňaz utečenec, kňaz organizátor, kňaz redaktor, kňaz rozhlasový novinár, kňaz hudobný skladateľ, kňaz balič, kňaz šofér. Julius Gašparík, občan slobodného Francúzska, Julius Gašparík, monsignor, pápežský prelát. Životná púť Juliusa Gašparíka je výrečným svedectvom celej jednej generácie. Pokolenia, ktoré naše matky splodili pre Slovensko, ale ktoré Slovensko doma nemohlo plne slúžiť, pretože moloch červenej posadnutosti chcel z našej domoviny vyplieviť tisícročné dedičstvo otcov, vieru v Boha a lásku k blížnemu. Mladícke ideály Juliusa Gašparíka skalil víťazný február 1948, ktorý ho odsúdil do hynánstva. Nebol sám, nebol jediný. Bol jeden z trojnice. Akú silnú vôľu, akú hlbokú vieru, aké pevné presvedčenie museli mať generační súputníci katolíckeho kňaza Juliusa Gašparíka, ktorí dosiahli plnosť života a predišli nás do večnosti. Jozef Bábik, Anton Baník, Anton Botek, Vojtech Bucko, Cyril Buran, Rafael Černý, Xaver Čík, Vincent Dančo, Rudolf Dilong, Jozef Dragoš Alžbetinčan, Milan Stanislav Ďurica, Daniel Faltin, Jozef Heriban, Andrej Hlienka, Pavol Hnilica, Dominik Hrušovský, Dominik Kalata, Rudolf Kobela, Jozef Kováč, Ján Piuskrivý, Sebastian Labo, Michal Lacko, Helius Litva, Ján Lopúšek, Ľudovít Macák, Martin Mazák, Jozef Medový, Augustín Nádaský, Štefan Nálka, Andrej Pavlíny, Bilian Pavlovský, Klement Poláček, Stanislav Polčín, Ján Repaši, František Reves, Štefan Senčík, František Škoda, Mikuláš Princ, Jozef Švec, Jozef Tomko, Jozef Vavrovič, Štefan Vrablec, Jozef Latňanský, Goraz Zvonický, Teodorík Žúbek, Ján Žabka a celý rad ďalších iných. Kde mali v sebe žriedla títo ľudia? V čom pramenilo ich odhodlanie? Ich prameň, ich žriedla, ich odhodlanie bola v službe bratom v kňazstve. Kňazstvo nie je nič viac a nič menej ako služba bratom. Štít bezbranných je Boh a česť, napísal Gorazd Zvonický. Náš slovenský národ prešiel úskaliami krušných dejín len preto, lebo veril v Boha, ktorý
ktorý nášmu národu tak žehnal, že z jeho radov vyšli desiatky šlachetných kňazov, desiatky a desiatky odhodlaných a oddaných služobníkov pravdy, práva a spravodlivosti. Vymažme z našich kultúrnych i politických dejín katolických kňazov, evangelických pastorov, kalvinských kazateľov, židovských rabínov a zostane nám len hrstka prachu. Zlatou niťou života Juliusa Gašparíka bola jeho vedomá príslušnosť k reťazcu týchto ľudí, ktorí slúžia všetkým bratom a sestrám vo viere v Boha. A Banská Bystrica, Trnava, Nitra, Spiš, Rožňava, Košice, Prešov, slovenské diecézy, ktorý je Julius Gašparík Svetlicou, dali Slovensku, nášmu slovenskému národu, našej národnej pospolitosti, nášmu štátu, nejedného príkladného nasledovateľa Ježiša Krista, viacerých spisovateľov, básnikov, výtvarníkov, hudobníkov, pedagógov, filozofov, teológov, vedcov medzinárodnej povesti, ale aj mučeníkov, ktorí spĺňajú a ktorí svojou krvou potvrdili vernosť Bohu aj národu a splnili i spĺňajú všetky kanonické predpoklady na to, aby si zaslúžili úctu oltára Všeobecnej cirkvi. Keď by si toto uvedomili, ak už nie súčasné pokolenie, tak aspoň budúce generácie. Dnes si v Kováčovej jeho rodisku pripamätúvame katolického kňaza Juliusa Gašparíka, člena Slovenského ústavu. Pripomíname si jeho završenú pozemskú púť v službe za Boha, za národ, za samostatný štát. A v jeho osobe vzdávame úctu všetkým tým slovenským mužom a slovenským ženám, ktoré práve v tejto službe bratom utkveli zlatú niť našej náboženskej i občianskej slobody a štátnej samostatnosti. Keď v Žalároch, na Šibeniciach, vo Vienostve, v exíle vydávali svedectvo o pravde. Keď Julius Gašparík odchádzal zo Slovenska, odchádzal do dobrovoľného vienanstva, emigroval vlastným pričinením, z vlastného rozhodnutia. Odchádzal s rozhodnutím vrátiť sa domov. Mám v živej pamäti, ako sa neraz so Štefanom Náhalkom, Dominikom Rušovským, Štefanom Vrablecom a Goraznom Zvonickým sústavne zamýšľali nad tým, ako vrátiť nášmu národu stratenú dôstojnosť, ako vrátiť Slovensku štátnu samostatnosť, slobodu a ako nastoliť v našej domovine demokraciu. A v veľké jeho srdca možno ležala rečnícka otázka. Vrátim sa ešte? Pred pár dňami sme si spomínali 17. júl 1992. Onedlho si pripomenieme 1. september 1992 a opäť 1. január 1993. Pamätné dni nášho národa a nášho obnoveného štátu, ktorému predchádzal 16. a 17. november 1989, 30. október 1968, 18. apríl 1947,
14. marec 1939, 30. október 1918, 6. a 7. jún 1861, 19. september 1848. Dnes si slovenskí kresťania, katolíci, rímski i grécky, evanjelici, kalvíni, ďalší, aj neveriaci, užívajú plody slobody, lebo Slovensko je opäť slobodným štátom, samostatnou republikou, pretože väčšina Sloveniek a Slovákov si konečne uvedomila pravdivosť Štúrových slov, ktorý už v 19. storočí svojim rovesníkom vštepoval do mysle, že na to, aby sme mohli obsadiť a zaujať miesto, aké nám podľa našich síl a schopností patrí, musíme sa raz navždy vymaniť spod neznesiteľného cudzieho jarna a získať si štátnu samostatnosť, lebo národ, ktorý je v otroctve, ruky má poviazané, ducha stiesneného a naveky ho ohrozuje nebezpečenstvo, že prvé či neskôršie zahynie. Potiaľ by dobiť Štúr. Splnila sa nielen Štúrová predstava dnes, ale aj túžba všetkých poctivých Sloveniek a Slovákov ísť verný sebe svorne napred, samostatným svojským životom slovenským, ako to do srdci myslí zasa svojho pokolenia vštepoval prvý prezident Slovenskej republiky, katolícky kňaz, doktor Jozef Tiso, veľký vzor katolického kňaza Juliusa Gašparíka. Katolícky kňaz Julius Gašparík sa nedožil chvíle, keď sa začal naplňať zmysel slovenských dejín, ktorým nie je nič inšie než túžba po spravodlivosti. Pre jeho a pre mnohých z nás, ktorí sme žili v dobrovoľnom vienonstve, lebo sme odmietali slúžiť svetu klamstva, nenávisti a triedneho boja, sa borba za obnovu kresťanských ideálov, ľudskej dôstojnosti Sloveniek a Slovákov a štátnej samostatnosti Slovenska stala zmyslom života. Povedané slovami najväčšieho kresťanského básnika Danteho, prišlo i Gašparíkovi zanechať všetko, čo ľúbil s najväčším citom. Aj z katolického kňaza Juliusa Gašparíka sa stal utečenec, človek milión, ktorý okúsil, jak chutí chlieb z cudzích rúk, ako sa kráča po schodoch, kde si nevítaný. On to najlepšie vedel a s ním všetci tí, ktorých strašidlo komunizmu zbavilo práva na vlastnú tvár, na slovenský domov, že nebol ani prvým, ani posledným. Dnešný deň, keď si v jeho rodisku v Kováčovej, v tomto jedinečnom kruhu jeho rodákov, priateľov, priaznivcov a žičiteľov, pripamätúvame osobnosť Juliusa Gašparíka, jedným z tých dní, keď si človek uvedomuje, či vie, čo je to zázrak. Áno, je to mimoriadny Boží dar, pretože výhnanci sa vrátili domov, utečenci zlámali svoje pútnické palice, o ktoré sa obtierali cestou adventom. Napriek všetkým útrapám utečeneckého života v emigrácii nám katolícky kňaz Julius Gašparík s františkánskym bardom Rudolfom Pilongom, utečencom tak ako on, odkazuje. Verný som dedovizny ostal, nepovie nikto, že som zradil, úbohé vyženánstvo som dostal, cvenžiaci groš som
nehromadil, aby som ho do futro zašil. Tvoj sen o tebe, Slovensku, som ziskom nezaprášil. Katolícky kňaz Julius Gašparík vedel, čo je to komunistické peklo, žil v emigrantskom očistci, dnes sa nás díva z neba. A jemu žalmista predpovedal, poď, verný a dobrý sluha, vydal si krásne svedectvo o pravde. Vstup do radosti svojho pána. O zmysle a význame života a diela mužov nášho slovenského národa, ako bol Julius Gašparík a jeho generační súputníci, ak iste najbežnejšie hovoria slova beženca pozemským adventom, básnika, exulanta, spišského kňaza Mikuláša Šprinca. My sa pominieme, ale ideály krásy, pravdy, dobra, spravodlivosti, ktorými sme žili, ostanú. Pri konečnej žatve nájdu anjeli aj naše snopy a zhromadia ich do studly Božej. Robili sme všetko z lásky a za lásku sa neplatí. Vďaka katolíckému kňazovi Juliusovi Gašparíkovi za jeho autentickú lásku k Bohu, ku katolíckej cirkvi a jej viditeľnej hlave, za oddanosť slovenskému národu, za príkladnosť jeho kňazského povolania, za vernosť genealócii, jeho rodisku Kováčovej, jeho diecéze Banskobystrickej, za pochopenie ľudských slabostí, za vzácne kňazské skúsenosti, za neprekonateľnú štedrosť voči mladej slovenskej generácii, držiteľke rán. Jedine je to nádej nášho obnoveného štátu. Keďže naši predstavitelia budujú a vedú tak, aby Slovensko opäť bolo krajinou viery, domovinou lásky, vlastťou nádeje, aby ľudia na Slovensku sa viac nemuseli báť o plnohodnotný a zmysluplný život, žitý vo viere, láske a nádeji v Boha, aby preto z tejto krajiny nikto viacej nemusel utekať, aby všetci cítili, že Slovensko je tá krajina, ktorú nám daroval Boh a že tu spolu tvoríme jedno spoločenstvo kresťanské, národné a občianske. Prepáčte, že som sa rozcítil. Vďačím sa vám za pozornosť, čo ste venovali mojim slovám. Čo sa vám páčilo, povedzte iným. Čo sa vám nepáčilo, povedzte mne. Ďakujem pekne pánu doktorovi Rydlovi, ktorý osobne poznal aj Gašparíka, aj Revesa, aj mnohých kňazov a biskupov v slovenskej emigrácii. Ešte by som aspoň krátko chcel vám predstaviť
keď som povedal, že veľakrát prichádzajú krajania, ktorí potrebujú pomoc, sú v núdzi, ale veľakrát prichádzajú aj takí, ktorí urobia veľkú radosť a prekvapenie, potešenie. A jeden z nich, takých, čo nám urobí veľkú radosť na našej misii, bol aj 5-násobný víťaz zlatých medailí z Paralympiády, pán Riapoš. Tu vám ho predstavujem, všetkých mnohí ste ho nevideli, lebo aspoň dám aj jemu mikrofón, nech vás všetkých pozdraví. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Ďakujem veľmi pekne. Viac menej len krátko chcem povedať, že myslím, že pápež František to viackrát zdôraznil, že ľudia nepotrebujú teologické traktáty, ale svedectvo viery. A myslím si, že aj tí naši predkovia na tom postavili, aby sme boli svedkami viery, a chcem poďakovať otcovi Imrichovi Totovi, že je takým slovenským svedkom viery v Paríži, pretože žije v zložitom globalizovanom svete, kde udržať katolícku misiu nie je jednoduché, s ohľadom, že nielen zachovať vieru, ale aj praktický život, a videli sme to my prakticky, keď Paríž má veľa chudobných ľudí a starajú sa nielen o Slovákov, ale aj o bezdomovcov v Paríži. A mnohí možno neviete, že počas olympijských a paralympijských hier práve kostol zasvetený svätej Márie Magdalény slúžil ako duchovné miesto pre všetkých zúčastnených, viac ako 200 krajín celého sveta, a otec Imrich Tot slúžil v podstate omše pre jednotlivé krajiny, ktoré viac menej mali v príslušný deň svätú omšu. Takže sa staral aj o duchovnú pastoráciu všetkých športovcov celého sveta. A Slováci mali možnosť počas Paralympiády zažiť aj slovenskú omšu v tomto nádhernom chráme Márie Magdalény. Takže ak niekedy pôjdete do Paríža, určite venujte pozornosť nielen Notre Dame, ale navštívite aj tento chrám, kde je vlastne vzácna relikvia Márie Magdalény. Takže komu treba ďakovať, tak otcovi Imrichovi. A ak môžete, tak určite pomôžte na fungovanie katolíckej misie v Paríži, pretože robí Bohom požehnané dielo. Takže ďakujem vám veľmi pekne, otec Imrich, a nech vás Boh aj naďalej požehnáva vo vašej práci. Ďakujem vám všetkým a predovšetkým pánu farárovi, ktorý to tak zorganizoval dnešný sviatočný deň, a odovzdávam. Ďakujem pekne. Tak sa veľmi teším, že ste prišli, a prajem vám dobrú chuť k obedu. Aj my sa ideme napapať a potom popoludní pozývame na gulášik a na posedenie. Všetko dobré prajem, mnoho milosti. Ďakujem. Ideme sa odfotiť. Kto sa chce s nami odfotiť, poďte tu dopredu.